figy. Figy a hrozno. Povedz ahoj babka, som ťa dávno nevidel. Dávno sme neposlali video. No dávno, menej ako 2 týždne. Alebo týždeň a pol, ani nepamätám. Teraz som vstal po obede, je 3 hodiny v nedeľu a papám olovrant, figy a hrozno a potom budem papať jogurt. To je moje najobľúbenejšie jedlo, jogurt. S borievkami. Či s borovkami po šarisky. S čučorietkami. A tak ideme do parku sa hrať. Možno do piesku, alebo na šmykačku, alebo možno budú fontány, tak sa budeš čabrať vo vode. Potom prídeme naspäť a mamka už asi bude doma, lebo mamka išla študovať do knižnice na 3 hodiny. Budem papať večeru, pohráme sa, ideme do postele o 8 alebo 8:30 a ráno do školy, pondelok. Vstávame o 6:30. Pekná nedeľa je za nami. Vonku máme 22 stupňov asi. Ani nehorúco, ani nezima, ale fúka dosť. Prvý raz dneska jeme figy. Hrozno má rád stále, hoci kedy, keď majú v obchode. To ti nepáči dačo na tom hrozne? Možno v jeseni, na jeseň budeme mať vlastné hrozno. Máme 3 strapce, pokiaľ nám vtáčky nepozobajú. A 2 avokáda máme na strome. A 1 jablko, ktoré zhnilo. A kopec pomarančov, ktoré sú zelené a budú dozrievať v decembri. No. Trošku hlúpe, nie? V decembri. U nás padá sneh a tu dozrievajú pomaranče. No, skoro sme hotoví. Ešte máme 3 kúsky figy a hrozna. Už ideš spať? Vôbec. Mne dáš? Ďakujem. Ockovi dá do pusy. Ďakujem, sa podelíš so mnou. No, ešte aj figu mi dáš. Ešte jednu máš? To znamená, že už nechceš. Ešte máme tu hrozno. Pozri sa.
radšej si sadne, že? Lebo to bude trvať chvíľu, kým to hrozno spápaš. Ináč sedíme v kuchyni na zemi. Čo mi budeš po jednom nosiť? Áno. Stačí? OK. Povedz tu babke, tu povedz babke. Dobrú noc, ahoj. No, ukážeš babke náš koberec. Dobre, stačí. Počkaj, tu stlačím zombie.